Takže čau, ja vás vítam pri mojom tutoriáli a tento tutoriál je zameraný na to, že ako vytvoriť, ako sa registrovať na mphca.net, to je niečo na hacky pre Combat Arms a Gordon Sys. Ale má to nový názov. Email adres, tu máte username, password, email adres. No takže vám to ukážem moc znova, takže musíte kliknúť na register a pekne vám takto nabehne. Email adresy musíte vytvoriť na Yahoo, lebo vám tam rýchlo príde email. Toto dáme. A začiarkneme, to nevypisujeme, to netreba a dáme komplet registráciu. Thank for your register, hacker number, email has been displayed. Tak prídeme inbox. No, máme to. A pekne klikneme na toto. A môžeme všetko dáme. Klikneme na download. Môžeme zatvoriť. A taký tady kliknete na download. Iba počkáte. A kliknete na speed add. Takže naskočí vám to takto a musíte čakať 30 sekúnd. Alebo ak máte Premium, tak si to môžete stiahnuť aj za Premium. No, sa registrujete. Takže ten MHPAC to bol známy ako Gordon Sys, bol to nezistiteľný hack. Nikto vám ho nemohol zistiť, ak by ste mali telekill a čo... No, takže tu nám odpíšeme 9, 2, 5, 6. Svet je tvorivé miesto. Každý deň... Sorry za to, to sa niečo spustilo. A dáme download. Starting download. Otvoriť OK. Akože za pár minút to dáme tu. Takže mám download. Je to jedine na Combat Arms CA a pre ten americký kombat. Aj tu nám môžete mať, vidíte, je to takto nejako to vypadá, predtým to bolo Gčko, kým sa nezmenilo ich meno. A môžete si tu aj profil upravovať, ak chcete, ale to vám netreba, stačí vám len VTC toto. Neviem ako to je teraz, ale dávno ešte to bolo, že ste si museli každý deň ísť na svoj profil, aby ste sa mohli prihlásiť, ale teraz asi nie. No je takže to bolo asi všetko. A ak to, no máme to stiahnuté a dáme MHPA. Áno. Sound off a je to. Toto si môžete dať aj proste na plochu, ako ja mám tady Gordon Sys. Ukážem vám to. Aké to je niečo iné ako MHPAC. Vidíte, sú to dva rozlišné veci. Ale už sa to zmenilo. To neviem, že či ide prihlásiť. No takže toto ste mali takto a toto som zvedavý, ako ide byť.
No aj viacej. Battlefield, Ace, War. A proste len kliknite na toto. A dáte vola. Loading hang, waiting for engine. A spustíte Combat Arms EU. Je to nezistiteľný hack a v ďalšom diele vám ukážem, ako ho spustiť, alebo neukážem. Čau.